Vážení diváci, prosíme vás o vypnutie vašich mobilných telefónov. O malú chvíľu začíname. Vyvadí sa so mnou a odíde. Lenže ja som netúžila po takom živote. No botanik známy na celom Slovensku a jeho žena a dcera nevedia, čo je Curcumis sapiens. Ocko, naozaj nie sú ľudí, ktorí sa chcú slovou uplatniť. Čudná je tá tvoja mama, nemyslíš? A vtedy sme dámy vyhrali. Neprišlo mu náhodou zlé, nemáva záchvaty. Tak sa nemohol ani len nadýchnúť. No tak vyhráte naspäť. Áno, nie, áno, nie, áno. Svetozára Babíka z Ťuťotína za nového ministra financií nášho štátu. Pamätaj sa, minister. Ja nie som Svetozár. Pán minister financií, vítajte, teší ma, že vás vidím. Kistehán! Dobrý deň. Čo si prajete? Priniesol som prosím pekne pánovi profesorovi pozvanku na náš hasičský plet. Všetko vraj on mňa vymyslela. Škandál! Svetozár, konečne si aspoň ty budeš pri mojom záhradu. Že Babík je náš nový minister. A jaký ty barovek, taká i ja dzivka. A jaký ty barovek, taká i ja dzivka. Moc meše porúbi.